Kubo, v prvom rade gratulácia k tomu dnešnému víťazstvu. Ako hodnotí zápas zo svojho pohľadu? Ďakujeme, samozrejme, tak my sme radi za 3 body. Aj keď ten úvod bol, ako sa vraví, ťažší, sme sa ťažšie rozbiehali, ale dotiahli sme to do víťazného konca a sme za to radi. Teraz ste na víťaznej vlne, čiže nálada v kabíne je asi výborná, aj teraz to bolo počuť. Áno, tak samozrejme, ako tam sme mali takú krízu v tom novembri, decembri a sme radi, že sme to vrátili naspäť ešte. Nám stále ostávajú nejaké zápasy do konca a chceme proste čo najlepšie skončiť tej základnej časti a ísť čo najďalej. Formu času je výborne nielen tým, ale aj ty osobne, dá sa povedať, že teraz pravidelne boduješ, čiže spokojnosť aj z toho individuálneho pohľadu. Tak samozrejme, ono to ide aj z toho tímového výkonu, že dá sa povedať, že všetci chlapci si odvádzajú tú robotu na 100% a či už dám go ja alebo niekto iný, tak proste dôležité sú tie 3 body na konci dňa. Dnes posledný deň prestupového obdobia, ako to bude s tebou? Budeš pokračovať žiari nad Hronom alebo sa vraciaš do Zvolena? Uvidíme ešte, akože priorita je Zvolen, samozrejme ešte do konca dňa uvidíme, čo sa stane a verím, že ešte nejaký zápas by som si túto sezónu mohol zahrať, ale na konci dňa to nie je na mne.